naši diváci. Okrem tých, ktorých s ostrým grúňom spájajú rodinné väzby, predpokladám, že v júni v tomto roku navštívili túto obec aj ďalší z vás. Dôvodom bolo podujatie Ostrogrúnska ostrá kosa. Malo na programe už 16. ročník a okrem kosenia ručnou kosou bol pripravený bohatý a hodnotný sprievodný program. O zrod tejto akcie sa zaslúžili v roku 2006 niekoľkí nadšenci a vtedajší starosta Ján Repiský. Stretlo sa to s pozitívnym ohlasom a z pôvodnej ostrej kosy sa stala vzácna tradícia. My vás dnes zavedieme na druhý ročník tejto súťaže, ktorý sa uskutočnil 16. júna 2007. Druhá zmienka hovorí o tom, že prvé obytlia osady vystavali drevorúbači majiteľa hradu Revište, ktorému patrili všetky letci ležiace v povodí Hrona až po Vrchtáčny. Obidve zmienky spadajú do 16. a 17. storočia. Druhý ročník majstrovstiev v kosení ručnou kosou Ostrogrúnska ostrá kosa sa uskutočnil 16. júna 2007 v časti Segetovci. Pre účastníkov boli pripravené parcely 5x10 metrov, meral sa čas ich pokosenia. Súťažilo sa v kategóriách starostovia, ženy, muži do 50 a nad 50 rokov. Riaditeľom pretekov bol starosta Ján Repiský. Výkony priamych účastníkov hodnotila porota s predsedom Vladimírom Maďarom. Ostrogrúnskej ostrej kosy 2007
se zúčastnili kosci z celé Kľakovské doliny, z regionu, z družobného města Napajedla a z dalších kútov Slovenska. Bol medzi nimi aj predseda Banskobystrického samosprávneho kraja Milan Murgaš, Žarnovicu zastupovala zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová. Do Kosenia povzbudzoval súťažiacich domáci spevácky súbor Grunčanka. Nebolo dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa, opäť sa stretnúť na zaujímavom podujatí, zabaviť sa a nadviazať nové priateľstvá. Okrem víťazných trojíc z jednotlivých kategórií boli odmenení aj najmladší a najstarší z kostcov. Z víťazov treba hádam spomenúť najlepšieho z kategórie mužov nad 50 rokov, svojrázneho Lukáša Jánošku z Pohorelej. V prvých rokoch nového tisícročia sa začal tvoriť slovenský kosecký spolok a Lukáš Jánoška bol jeho prvým staršinom. Ako taký bol aj pri zrode ostrogrúnskej ostrej kosy. Tá patrí k najstarším podujatiam v kosení ručnou kosou na Slovensku. Už niekoľko rokov je súčasťou Slovenskej ligy v kosení ručnou kosou a v súčasnosti je to najväčšie kultúrno-spoločenské podujatie v celej Kľakovskej doline. Si komu šťastný, že som mohol sa bude starosta zvoliť vaše akcie zúčastniť. My sme radi, že prídu aj... Šťastný som, že vôbec tradície sa rozbieha. Ste koľký druhý ročník? Druhý. Rozhodne, ale rozhodne pozveme. To je reťazová reakcia. Áno. Budete mať. Zase. Ideme na ten bulvár. Na prvom mieste Lukáš Jánoška z Pohorelej. Choď aj Pohorelej, na veľkej Maríne, ale sú dievčatá, ako je Pohorelej, Pohorelej, Kosec! Kategórii bola i
kategorija žijen, lebo bez teba ne smije dali apsolutnije radi. Ale aj časi, A na prvom mjeste sa umjesnila Marija Štombarova z Vasilova. Podoravski zavod, Podoravski zavod, sa ljudima je rano. Rano? Nema kogu. Ja rešio vas karovo. A je žrati na kopec. Počeo vas karovo. Ja vam repisati Štofka Rovina. I ja vas repeto. Pozor.